ako nosiť alebo ako vyberať neutrálne farby. Moje veľmi silné odporúčanie je, pozrite sa na seba do zrkadla. Často sa ženy zameriavajú na to, že čítajú si na webe, v časopisoch, lebo sú tam články, že ja neviem, bledomodrá je teraz farbou sezóny a kombinovať ju môžete tak a tak a tak a sú tam nejaké 4 možnosti, ako ju kombinovať. Lenže toto nefunguje pre každého. Toto je vlastne niečo, čo je príliš zovšeobecnené a čo nemôže ani fungovať na všetkého, lebo každá sme iná a každá to máme v tvári inak. Máme v tvári iné farby, máme ich tam inak skombinované a preto jediné meradlo na to, čo vám pristane, je práve to, pozrieť sa dobre do vašej tváre. A keď sa pozriete na farbu vašich vlasov, očí a pleti, tak stavím sa, že tam nájdete množstvo neutrálov. Niekto menej, niekto viac, ale nejaké neutrály tam určite nájdete. To, čo vlastne nie je pre väčšinu žien prirodzené, je práve pozerať sa na tie farby takto. Pretože čakáme ako keby tie rady zvonka, že niekto príde a povie nám, že teraz nos tieto farby a takto ich kombinuj. A mnohí ľudia si takto vlastne predstavujú aj farebnú typológiu. Ja ju tak nerobím, pretože poviem žene, tvoje farebné vlastnosti sú takéto a takéto, tu máš paletu, ale to zďaleka nie sú všetky farby, ktoré môžeš nosiť tisíce ďalších a naučím ju hlavne ich kombinovať. A keby som mala na tej konzultácii 2 ženy, ktoré majú rovnaký farebný typ, tak ručím vám za to, že každá bude potrebovať tie farby kombinovať trochu inak. Práve preto, že aj v rámci toho rovnakého farebného typu sú rôzne skombinované tmavosti v tvári alebo rôzna miera pestrosti farieb v tvári, čiže preto to tak je a je to veľmi, veľmi individuálne. Ale to som trošku odbočila. Čiže pozrite sa do zrkadla, môj prvý tip a pozorujte, čo tam máte. Ak máte napríklad hnedé vlasy ako ja, tak určite sa nebojte používať hnedú. Hej? Ak máte popolavé vlasy, bude na vás vyzerať krásne šedá. Čierne vlasy, čierna. Jednoducho zopakujte farbu vlasov. Ak máte hrdzavé vlasy, hnedohrdzavé, orieškové, presne takéto farby si pridajte do svojho šatníka a uvidíte, že začnete dostávať komplimenty, pretože budú na vás vyzerať veľmi prirodzene a budú krásne prepájať váš outfit a to aj v prípade, že v ňom nebudete mať ideálne farby s vašou tvárou. A potom vaše oblečenie, farby vášho oblečenia budú vyzerať, ako keby boli stvorené priamo pre vás alebo ako keby boli pokračovaním, prirodzeným, harmonickým pokračovaním vašej tváre. A takisto tie bledé neutrály. Pozrite sa na farbu svojej pleti. Niekto ju má trošku do žltá, niekto ju má do ružová, čiže rôzne odtiene béžové, ružovo-béžová, zlatistá béžová, biela, ak máte napríklad čisté očné bielko, alebo veľmi bledú, takú skôr až alabastrovú pleť, biela bude na vás vyzerať krásne. Pieskové odtiene, pokiaľ máte snedú pleť a tak ďalej a tak ďalej.